Far Eden. It wasn't supposed to be like this. Go on, Mac. It's over there. But if anyone could set things right, Jewel, I knew it would be you. Okay, ahojte, vítám vás pri ďalšom videu. A tentoraz je to hra, alebo z hry Record, dostupnú v obchode Microsoft, či obchod, neviem čo, Windows 10 Store, či také niečo. Wow, to bol Shift? Ty vole. Dobré. Opa, šikulka. Ukáže. To je nice. Nice. Dobré, klídeček. Hru si môžete vyskúšať na pol hodinu, na 30 minút. Čiže stačí si ju vyhľadať. Nice, to je super. A hudba je brutálna. Wow, super. Hudba je strašne fajn. Fajnová. Čo to bolo? Máme tu... Havko. Počkaj, môžeš? Nie. Vážne, ja cez neho môžem prechádzať. Čo to je? Tu budeme strieľať. Sakra, takže... Dobrá hudbička, dobrá. To bude taký claim, ako svinia. Ale to mi nevadí, už jeden mám. Šípka dole, Je vidieť, že to je na Xbox. Hrám to inak na klávesnici. Aha, tam sa musím dostať. A jak sa tam mám do pekla dostať? No tak. Dobre. Super. Aha, tady je to. Makaj. Bonus. Super. Aha, oni odletia. Ops. Na buro. What? Tak to si idem pozrieť. To sa dá. Zastaň, keď použijem shift. A nabúram do steny. Akáže, tam bude animačka. Nič. Dobre. Ty vole, ty si debil. Ja si to uvidím. Most people on Earth looked at images of Far Eden and saw nothing but rocks and sand. But some of us saw future paradise. Jak som... Aha, to iba zoomujem. Tak to nemám šancu. Jak sa tam mám dostať? Takto? Skúsme. Nice. Dobre, teraz som to pokašľal skoro. Ako ľúbi sa mi, že to treba... kombinovať... vlastne jump a... čo to je, sprint? Dajme tomu sprint. Ona podľa mňa nevie, vlastne ona beží stále. Ty vole, čo to je, fuj. Nevadí, ako pravým tlačítkom je super, že automaticky to mierí, čo je blízko. Čiže zafixuje sa to, dobre vedieť. Takže... tam je ešte jeden. Tu sú... je všetko? Asi všetko. Čo štekáš? Ahoj. Ty si čo? Čo si zač? Ty si kľúč od dverí. Ježe, čo tam furt šteká? Dobre, ideme ďalej. Ako to pol hodina bude pre mňa krátka. A... ešte sa trafiť. A ja to vidím tak, že tú hru si kúpim.
Kam to neseš? Prečo by som si strieľal po psovi? Áno, idem, bežím. Sakra. Aha, dobre, obchádzka. Au. No, tak to... Čo sa stalo? Ja sa tam neviem dostať. No tak, choď tam. Už by som musel ešte niečo urobiť. Oh. Pohoda. Aha. Aha. Áno. A podľa mňa tam je veľká díra, jak krava. Ale skrátka nie. My proste... Ja musím nájsť ten kľúč asi. Ale kde by len mohol byť? Proste úplne krava díra, cez ktorú sa určite prepchá. Úplne v pohode tam môže prejsť, ale ne. Ja musím ísť cez dvere. No tak, a kde by to mohlo byť? Opa, op. Ja chcem tohto. Aha. V a sa došli v to dáš. Ne. What? Total kills. OK. Už zostávame, ale jak toto? Jo, aha. What? Tak teraz netuším absolútne, jak som to spravil. Ale, OK. Spravil som. Šikovný som. Ty vole! Oh, to by asi bolelo. Aha. Nice! There we go. Tak ne? Áno? Bingo! Mac. Mac. I got you, buddy. Oh, Fishanda. Not gonna find many friendly bots in here. Poďme ďalej. A ty blbče. Oh, fuck. Makaj. Ty vole, koľko ich tu je? Fuck. No tak. OK, super. Zase? Ty vole. Animačky, hudba, 10 z 10. Čo robíš? Nechci ťa nasrať môjho psa. Let hall, press A while tiring, it is, make... Aha, Ečkom ho posielam. Aha, F. Bingo, ďalší. Ne, čo som spravil? Jo. Vole, ale vás tu je. Ako vyzerá to byť niečo logické, logická hra. Plus zároveň akčné, takže super. A wow, ja normálne si to idem kúpiť. Tu je, týpek, poď. Tak, to bol posledný. Čo? Hľadaj. Hľadaj. Kde je? Another missing cell bot. I wonder what scared them all out of their sockets. No. Hľadaj, kde si? No, aha, Erko. Begin.
No, ty vole. No, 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 super, šikulka. No. Bingo. Choď. Ne, tady. Ne, tam, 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 rovno, rovno, rovno. Bingo, super, máme ďalšiu časť za sebou. Čo nás čaká ďalej? Počujem to tiež. Už. Dobre, je to v pohode. To bolo na pohodku. Rýchlo, rýchlo, kde to je? Corbots are much more intelligent than Corbites. But we designed them both absolutely wrong. Nestíham ťa počúvať, fešák. No, takže hore sa musíme dostať. Ale kade? Tade to. Ne? Čo to bolo? Ježiš, ty si blbec, ty si... Á, dolám sa. Kto? Že by takto... Kto? Ne? Aha, tady je to. Dobre. Ty vole, tam mám jak vyskočiť. No, bingo. Netuším, jak to robím do výšky. Ou. Oh. No, toto je pohodka. Kto? A go! Tak. Jo, čo, čo? Ježiš. Dobre. Čo máme ísť zaujímavé? Wow, mne sa to fakt ľúbi tá hra. Dobre. Zase odťahnuť, držať. Tak, aby to neprasklo. Asi, predpokladám. A sme tady. Ty vole. Čo, charge? Hold down? Čo mám držať dole? Počkaj, aha. Asi sme ho nejak zabili. Ja neviem jak. Ale prečo nie? Takže ideme ďalej, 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 ďalej. Tam je. No. Musím ísť bližšie, ale jak? To bych aj ja rád vedel. Ja sa bojím, že nemám dole skočiť. Chcelo by to svetlo. Ohni, ty čokles prostý. Čo to? Ja tu nič nevidím. To je hlúposť. Track the strange energy signal to its source. Čo je? Hľadaj. Neviem, čo robíš, ale... Myslíte, že mám ísť dole? Takže F extract. Bingo. Ne. Také easy to nebude. A niečo sa deje. Oh. Oh. Poď, poď, doprčiť. Makaj, makaj. Makaj, makaj, makaj. Dobre, Mac. Kde si? Dobre. Viem, čo to stalo. Makaj, ne. Vedla. Poď to dáme, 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 dáme ho. No tak. Táto hra ma baví brutálne. Tak, makaj. Skúsme použiť. Aha. Aha.
Takže stačilo to z něho vybrat. Pekně. Easy. Wow. This is the power source we've been tracking. Never seen a core like this before. Have you, Mac? All the colors are mixed together. Oh, come here, boy. Ajej. Chuďotku. Mojičke. Nevyzerá to zle. Super, to je v poriadku. Okay. A ideme domov. OK, a toto bola hra Record dostupná v obchode Windows Store alebo také niečo Xbox Store. Skrátka to, čo máte vo Windows 10. U mňa, za mňa jednoznačne doporučenie tejto hry. Je to fakt zaujímavá a super hra. Ja vám ďakujem za pozretie a my sa vidíme niekedy na budúce. Určite lajkujte, komentujte, zdieľajte. Majte sa krásne a čau čau!